Aj chlapíci zo seriálu A je to by to zrejme zvládli lepšie. V Ochodnici na Kysuciach železničiari zrekonštruovali stanicu. Ich práca je ale teraz mnohým ľuďom na smiech. Keď tu železničiari konečne postavili prístrežky, ľudia sa potešili. Majú sa kam skryť pred snehom a dažďom. Už prvé čakanie na vlak však ukázalo, že sa niekto poriadne prerátal. Spod prístrežku nie je vidno na elektronickú tabuľu, ktorá informuje o príchode vlakov. Ak chcú cestujúci zistiť napríklad, koľko ich vlak mešká, čaká ich toto. To sú tí klobásko-inžinieri, čo to projektovali. Ako je to pekné, pekná stanica, ale je to pre mňa naozaj nepraktické. Mohli to domyslieť. Teraz sa nachádzame na stanici v Žiline. Takto by to malo vyzerať. Zle naprojektované prístrežky v Ochodnici sú vizitkou železníc Slovenskej republiky. Zrekonštruovali ich v rámci projektu modernizácie trate na úseku Žilina-Čadca. Je pravda, že informácia o odchode, prípadne meškaní vlakov nie je čitateľná z každej pozície nástupišťa. Chybu priznávajú, no napraviť ju tak rýchlo neplánujú. Z Kisúc, Veronika Chupeková, televízia Markíza.